Takže Sony ZV-E10, kamera, ktorou som si chcel trošku vylepšiť veci, ako nahrávam. Kúpil som si ju hlavne na streamovanie a na robenie nejakých videí. Mám vlastne k nej kúpený aj taký, že Raubej stand na monitor, takže viem si ju, alebo teda dúfam, že si ju budem vedieť pekne ako keby nasadiť na monitor a z vrchu bude tá kamera vedieť na mňa nahrávať. Prečo táto kamera? Zvolil som si ju hlavne kvôli rade clouda, pretože chcel som teda nejakú kameru, ktorou by som nahral nejaké teda talking head videá a odporučil mi túto kameru. Prečo? Ten dôvod je taký, že cez USB-C vlastne viem priamo do počítača si prepojiť túto kameru a viem priamo akoby cez to Céčko prenášať signál do môjho zariadenia, takže nemusím si kupovať rôzne adaptéry alebo ten Elgato Virtual Cam niečo. Takže vlastne to jednoducho, že len zapojím cez Céčko priamo si ho do kompu. Zároveň je to už novšia kamera a tie teda staršie kamery ako keby dali sa nejako prerobiť na streamovacie, ale ako keby nevydržali dlhší chod, že sa strašne prehrievali. A teda toto Sonyčko by malo zvládnuť aj nejaké dlhšie nahrávanie alebo dlhšie streamovanie. Takže toto sú nejaké tie výhody, kvôli čomu som si kúpil túto ZV-E10 kameru. Konkrétne tento balík je bez objektívu, pretože je aj variant s objektívom a je variant bez objektívu, ktorý je lacnejší. Ja som ju kupoval vlastne cez Alzu s nejakou ešte zľavou z nejakých 500 niečo bez objektívu. Čo sa týka objektívu, ten si budem kupovať zvlášť. To mi zas Cloud odporučil Sigmu 16 milimetrov, takže to budem kupovať z druhej ruky, dúfam teda. Takže zatiaľ je táto kamera bez objektívu. Takže poďme si spoločne rozbaliť túto Sony ZV-E10. A pozerám, či mám niekde nožík. Dobre, takže som späť s nožikom, takže poďme si ju otvoriť a dám preč tento prúžok. Otvárame. Takže máme manuály nejak k tomu. Takto sa to ešte otvára a máme teda dva priečinky. V jednej sú strapy na kameru. Tu. Potom súčasťou je ešte asi baterka. Nie, to je vlastne na mikrofón proti, keď fúka vietor, tak vlastne je to takýto plíšak, aby ten mikrofón nenahrával nejaké proste tie vzduchy vetra. Hej, takže nice addition. Toto asi keď ja teda primárne mám zvuk tu cez Shure, ale je možné, že poviem niekde von a vtedy neviem, či budem kupovať nejaké rodečka, externé mikrofóny, neviem, a keď ten mikrofón je konkrétne, možno bude úplne stačiť ten bežný mikrofón, čo na tej kamere je. Takže ďalej tu máme spomínanú baterku. Baterka Sony NP-FV500. Nice addition. A potom tu máme USB-C kábel. Toto je asi polmetrový, to je škoda. Neviem, prečo vôbec pridávajú takéto káble. Je to strašne maličké, tie káble, akože keby to bol aspoň 5 metrový kábel, tak máte za mňa plusový bod, tak to akože
s tým káblom si môže človek vytrieť riť, dá ho niekde maximálne do poličky. No a potom tu máme samotnú kameru, hej, už tu nič nemáme. Tá je zabalená v takomto nejakom papieri, alebo čo to je. A tu je teda samotná kamera, čiže momentálne je to na E-mount táto kamera, je tu momentálne ten blokátor, aby sme si nezašpinili ten senzor, to je veľmi dôležité. Je to takýto nejaký držiak, hej. Keď človek možno bude chcieť takto na seba si to nastaviť, ale odporúčam asi k tomu doplniť si nejaký gimbal alebo nejakú rúčku k tomu, ale dá sa to v princípe akože fajn držať cez toto. Takže môžeme tam skúsiť dať aj baterku, uvidíme, čo to spraví. OK. Baterku tam máme, takže skúsme to zapnúť. A stále sa nám nič nedieje. Menu. Tento displejčok sa dá aj na stranu, aj zo strany, takže to je super, že sa to dá ovládať. A môžem ju ešte keď tak skúsiť nabiť na chvíľku a pozrieme sa na menu. Dobre, takže ja som kameru v rýchlosti nabil, takže prvé zvolenie jazyka, OK, English, privacy notice, set area, takže my sme čo? My sme Berlin, Paris, povedzme. I OK, OK. Všetko si vieme zmeniť. Dobre, keďže ja tam nemám žiadny objektív, takže momentálne nebudem ani vedieť nič snímať. Každopádne tu hore si viem vlastne prepínať, v akom formáte nahrávam, či to je video, či to je kamera. Potom nastavenie ISO a teda. Audio recording level, focus area, focus mode, shoot mode, picture, white balance, čiže sú tu nejaké nastavenia tej kamery. Asi nejak také klasické, čo majú asi všetky kamery. Nastavenia. Ak budete chcieť vedieť niečo konkrétne, tak mi napíšte o tejto kamere a zodpovedám vaše otázky. Takže zatiaľ kameru vypínam, dávam naspäť do vrecuška, čakám na objektív, kým príde a potom môžeme začať robiť videá a nejaké fotky. Takže ďakujem, že si sledoval toto video, tento unboxing a ak budeš mať ďalšie otázky, tak kľudne píš do komentára.